Vážený pán rektor, vážení členovia Akademického senátu, vážení členovia akademickej obce, vážení hostia, dovoľte mi privítať vás na verejnom vypočutí kandidáta na člena správnej rady Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Vítam aj všetkých, ktorí nás sledujú v online priestore, hlavne zástupcov Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Zvlášť mi dovoľte privítať kandidáta na člena správnej rady UVLF v Košiciach, inžiniera Mareka Kubovčíka. Na začiatok by som rád zhrnul dôvody zorganizovania dnešného vypočutia. Novelou zákona 131 o vysokých školách, platnej od 1. februára 2025, došlo k zmene voľby členov správnej rady univerzít. Podľa paragrafu 40 odsek 2 zákona o vysokých školách správna rada verejnej vysokej školy má najmenej 5 členov. Počet členov určí štatút verejnej vysokej školy tak, aby zodpovedal najmenej 1/4 počtu členov Akademického senátu verejnej vysokej školy a aby bol nepárny. Časť členov volí a odvoláva Akademický senát verejnej vysokej školy, z toho najmenej jedného člena volí a odvoláva len jeho študentská časť. Počet členov, ktorých volí študentská časť Akademického senátu verejnej vysokej školy, určí štatút verejnej vysokej školy. Časť členov vymenováva a odvoláva minister školstva. Počet členov, ktorých vymenováva minister školstva, je o jedného člena menej ako počet členov, ktorých volí Akademický senát verejnej vysokej školy. Štatút našej univerzity, ktorý bol schválený na zasadnutí Akademického senátu dňa 6.3.2025 v článku 4 bod 22 uvádza: správna rada UVLF má 7 členov, 4 členov správnej rady volí a odvoláva Akademický senát UVLF, z toho jedného člena volí a odvoláva len študentská časť Akademického senátu. 3 členov správnej rady vymenúva a odvoláva minister školstva. Nakoľko v máji 2025 končí funkčné obdobie jednému členovi správnej rady, je povinný ten, kto daného člena zvolil najneskôr 3 mesiace pred uplynutím funkčného obdobia, vypísať výzvu na predkladanie návrhov na člena správnej rady UVLF. Akademický senát UVLF v Košiciach dňa 13. februára 2025 zverejnil výzvu na predkladanie návrhov na kandidátov na jedného člena správnej rady UVLF na webovom sídle univerzity a na sociálnych sieťach. Podľa paragrafu 40 odsek 5 zákona 131 o vysokých školách, znení neskorších predpisov platného od 1. februára 2025, verejná vysoká škola zorganizuje verejné vypočutie kandidátov a doručí ministerstvu školstva pozvánku na verejné vypočutie kandidátov. Ak o to ministerstvo školstva požiada, verejné vypočutie kandidátov sa uskutoční do 30 dní od doručenia žiadosti. Akademický senát verejnej vysokej školy a ministerstvo školstva sa môžu vyjadriť k vypočutým kandidátom do 15 dní od dňa konania verejného vypočutia. Po vyjadrení alebo po márnom uplynutí lehoty na vyjadrenie Akademický senát verejnej vysokej školy zvolí tajným hlasovaním a minister školstva vyberie z vypočutých kandidátov členov správnej rady verejnej vysokej školy v príslušnom počte. V zmysle paragrafu 40 odsek 5 a paragrafu 108 odsek 14 zákona o vysokých školách organizuje univerzita toto verejné vypočutie na kandidáta na člena správnej rady UVLF v Košiciach, pričom kandidátom je inžinier Marek Kubovčík. Inžiniera Mareka Kubovčíka ako kandidáta na člena správnej rady UVLF navrhol Slovenský lekárenský zväz. Kandidát s nomináciou súhlasil a dodal čestné vyhlásenie, že spĺňa všetky podmienky byť členom správnej rady univerzity a v prípade, že pred samotným menovaním, ako aj v prípade, ak už bude menovaný za člena správnej rady UVLF a prestane spĺňať podmienky uvedené v paragrafe 40 odsek 6 zákona, bude o takejto skutočnosti bezodkladne informovať ministra školstva, vedy, výskumu a mládeže Slovenskej republiky a rektora UVLF v Košiciach. V zmysle zákona oznámenie o verejnom vypočutí kandidáta na člena správnej rady bolo oznámené ministerstvu školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky a oznam bol zverejnený na webovom sídle univerzity a sociálnych sieťach. Upozorňujem vás, že verejné vypočutie je vysielané naživo a taktiež upozorňujem, že záznam z verejného vypočutia bude zverejnený na webovom sídle UVLF nasledujúci deň po verejnom vypočutí kandidáta. Záznam z verejného vypočutia sa zverejňuje do dňa nasledujúceho po dni zvolenia alebo vymenovania úspešného kandidáta. Časový limit na vypočutie kandidáta je stanovený na 20 minút, z toho 5 minút je určených vlastnému predstaveniu kandidáta a 15 minút bude určených na diskusiu. Všetci z vás prítomných budete mať možnosť klásť otázky kandidátovi
avšak tak, aby sa neprekročil celkový čas, to je 20 minút. Chcem sa spýtať prítomných, či sú nejaké otázky k priebehu verejného vypočutia kandidáta. Ak nie sú, poprosím kandidáta, aby sa predstavil a prezentoval svoju víziu činnosti ako člen správnej rady UVL v Košiciach. Nech sa páči, pán inžinier. Deň. Moje meno je Marek Gulčík a momentálne som riaditeľom spoločnosti BEL po sídlení v Michalovciach. Môj profesný život začal po ukončení Technického univerzity na Košiciach na Slovenskej fakulte, kde som získal titul inžinier. Následne som z oblasti automotív, biznesu, respektíve priemyslu a automobilového pôsobil na rôznych funkciách, či už riadiacich alebo výkonných, v hlavných oblastiach výroby automobilových súčiastok, ale aj dizajnu a inžinieringu, výskumu a vývoja. Posledné 3 roky som riaditeľom spoločnosti BEL, ktorá pôsobí v potravinárskom priemysle, vyrábame síry, vyrábame síránske výrobky a dodávame v podstate do celého sveta. Toľko asi k mojej profesnej časti. Ak sa bavíme o nejakej súkromnej časti, tak 52-ročný, 23 rokov šťastný ženatý, 2 deti, 2 chlapci a verím tomu, že budúcnosť ich je minimálne na vysokých školách. Dúfam, to je všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ak môžem vás ešte poprosiť aj vašu činnosť, čo sa týka možno za posledné tie 3 roky člen správnej rady a prípadne spoluprácu so školou a Samozrejme, v rámci tohto potravinárskeho biznisu prichádzam do kontaktu s mnohými, či už mojimi konkurentmi, alebo samotnými výrobcami, dodávateľmi do nášho reťazca. A to je v podstate tá podstata toho, čo by som aj v budúcnosti chcel na nejako pokračovať. A to je prepájať a mať možnosť prepojiť vysokú školu s praxou. Čiže pre mňa ako výrobára, ako potravinového výrobcu je veľmi dôležité zabezpečiť kontinuitu. Tá kontinuita bez ľudí jednoducho nie je možná. Tu vidím práve tú možnosť prepojiť vysokú školu a možnosti, ktoré máme my v praxi, prepojiť so študentami, dať im tú možnosť vidieť tú realitu v tom reálnom živote a využiť tie skúsenosti pri štúdiu na to, aby mohli skončiť a ďalej pokračovať v tomto našom potravinárskom biznise, pretože bez ľudí to jednoducho nepôjde. A tu je práve tá možnosť, ktorú ja mám, ktorú môžem poskytnúť v vysokej škole, to prepojenie a možnosť doniesť tu na možno nejakých ďalších záujemcov, ktorí môžu podporiť výskum a vývoj a študijný plán pre vysokú školu. Ďakujem pekne. Ďakujem kandidátovi za predstavenie. Otváram diskusiu. Takže nech sa páči prítomný. Nech sa páči pán docent Korím. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Už z vašej prezentácie, pán inžinier, sme počuli, že máte spoluprácu so školou. Nebudem hovoriť, že niečo neviem v náznakoch. Už je to dlhšiu dobu, čo práve spoločnosť BEL nadviazala, pokiaľ mám dobrú informáciu, spoluprácu s našou univerzitou. A vtedy tam bola aj taká myšlienka, že študenti by tam, ja neviem, vypracovali diplomové práce, bakalárske práce, podobné veci. Či o tomto by ste nám niečo mohli povedať, či už robia, nerobia, aké máte skúsenosti pozitívne, alebo kde vidíte nejaký priestor na zlepšenie spolupráce so školou v tejto oblasti. Nemyslím ako tej inštitucionálnej, lebo tá je nadviazaná, ale už v tej praktickej. Či by malo viac študentov tam robiť, alebo menej, alebo ako. Ďakujem pekne. My by sme boli radi, keby bolo viacej. Ale musím povedať, že ku dnešnému dňu, pokiaľ ja dobre evidujem, tak sú to 2 študenti, ktorí u nás praxovali a následne aj dokonca ukončili diplomovú prácu, alebo časť diplomovej práce u nás. Jeden študent alebo študentka konkrétne skončila minulého roku. Dokonca vieme, že sa umiestnila práve v potravinárskom biznise, čo nie je u nás, čiže ale na druhej strane zostala v tomto priestore a verím tomu, že v ďalších rokoch budeme vedieť otvoriť viacej takýchto pozícií. Samozrejme, je to o záujme študentov a my sme tu na to, aby sme v podstate preukázali tú možnosť a schopnosť ukázať, že aj toto je cesta, ako možno vojsť správnym záujom. Ďakujem pekne. Máme ďalšieho diskutujúceho. Pán profesor Mudroň. Pán inžinier,
takto na verejnosti. Srdečná vďaka za podporu študentov, ktorí sa zúčastnili stredoeurópskych vedeckých kongresov. Firma Bell podporuje už niekoľko rokov účasť 6 študentov na tomto môj pohľad významnom vedeckom podujatí, kde zaznievajú najčastejšie informácie o chorobách väzy dobytka a manažmentu zdravia. Takže úprimná vďaka znovu a mám dve otázky. Komplikované a ako pre reprezentanta spracovateľa mlieka, ale určite máte dopad aj na výrobcov mlieka. Jedna otázka teraz bola prezentovaná. Neviem, či viete prezentovať, zaujať osobný postoj k tomu názoru, ktorý zaznel v rámci riešenia slítačky a krývačky, ale zaznieva aj opakovane. Ľudia sú upozorňovaní na to, aby nekonzumovali mliečne výrobky, ktoré neprešli pasterizáciou. Veľmi dobre vieme, že je silná populácia na Slovensku, ktorá miluje takéto výrobky z teplne neušetreného, hlavne ovčieho alebo kozieho mlieka. To je niekoľkostoročná tradícia. Či skutočne takto tvrdo vystupovať týmto smerom a niekedy to má dopad, že na ten salát už nikto nepríde, alebo tie výrobky ľudia prestali kupovať. A druhá otázka, či je nejaký priestor, alebo či táto otázka je nejak diskutovaná v rámci či už spracovateľov alebo výrobcov. Slovensko pociťuje nedostatok veterinárnych lekárov pre oblasť hospodárskych zvierat, na rozdiel od mnohých ostatných štátov. A my, čo sme trošku vyššie v tej praxi, tak ako hlavnú príčinu tohto stavu vidíme v tom, že je veľmi nízka platobná disciplína za činnosť veterinárnych lekárov na farmách. Otázka je, že či bol nejaký priestor trošku pôsobiť na tých chovateľov, že keď kolega pošle faktúru, tak je vyplatená v termíne, aspoň v termíne, nie na druhý deň, ale v termíne, nie 31. decembra za celý rok, lebo určite sa debatuje o tom, že už nemá koho, kto by prišiel k tým zvieratám a postaral sa o ne. Nie je to záujem, nie je to atraktívne. A toto je veľmi silný bod, ktorý motivuje ľudí. Peniaze vždy motivujú. A my sme v tomto výnimoční, keď sa pozrieme na situáciu v Maďarsku, Českej republike, Poľsku, samozrejme ostatné západné štáty, tam tento problém nie je. Keď človek poskytne službu, tak ju má aj zaplatenú v adekvátnom termíne. Že úloha pre mliekáreň, spýtať sa chovateľom dobytka, aký máte termín vyplácania faktúr pre veterinárov, ktorí pre vás robia. Ďakujem a držím palce. Dobre, skúsim odpovedať. Tá prvá časť otázky, teda ako presvedčiť alebo či ľudia celý tento strach, ktorý dneska z tohto nejakého z tejto infekcie pochádza. Je tu veľa falošných informácií, ktoré prichádzajú na to. Bohužiaľ, ľudia sú dneska nejakým spôsobom naučení veriť tomu, čo niekto niečo povie a neveriť faktom, vedcom, dôkazom a nejakým kontrolám. My s tým máme takisto veľký problém. Ja nemôžem hovoriť za všetkých, ale čo môžem urobiť je minimálne to, čo robíme aj my dnes. Edukujeme našich zamestnancov, edukujeme našich dodávateľov, aj odberateľov. Dávame rôzne vyjadrenia, ktoré jasne na základe vedeckých faktov dokazujú, že pasterizácia, alebo respektíve teplne spracovaný produkt, ktorý prechádza určitým stupňom a časom pasterizácie, časom vplyvu toho, či to je pH, ktoré je nižšie. To všetko má pozitívny vplyv na to, aby sa tie baktérie jednoducho eliminovali. Toto je jediná vec, ktorú môžete urobiť. Ja nemôžem povedať nikomu, že má tomu veriť, jednoducho musím ho presvedčiť. A najväčším dôkazom toho je, že to, čo ja stále hovorím aj vo firme, keď chceš niekoho presvedčiť, ukážem, že to urobíš. A za mňa minimálne, čo ja robím, nepoviem všetkým, ja tie moje výrobky konzumujem, pretože verím tomu, že to je vesmír. A tá druhá strana, či to zoberie, to už je menej. Samozrejme, aj Mliekárenský zväz, ktorého som členom, samozrejme tiež riešime, aké tie otázky môžu prísť z toho trhu a aké tie odpovede tak, aby to bolo porozumiteľné pre každého jedného spotrebiteľa. Ale ako na to zareaguje, je to ich rozhodnutie. Nevieme to nejakým spôsobom, jedine tým, že budeme rozprávať a vyvracať falošné informácie, ktoré dostávame. To je v tej prvej časti. V tej druhej časti
A nebudem hovoriť za všetkých farmárov, ktorí sú na Slovensku, pretože nie sú naši, alebo respektíve nedodávajú do Michalovec. Čo môžem ale povedať za našu spoločnosť? Platobná disciplína je 100%. To znamená, každý mesiac k výplatnému termínu do halia to všetko vyplatené. Počas kríz, nekríz, nikdy sa nestalo, aby farmár mal neskôr. Čo robíme, dokonca ešte dopredu, veľakrát podporujeme rôznymi pôžičkami, predplatbami farmárov, aby prežili určité obdobie, ťažšie obdobie. To je to, čo vieme robiť. Druhá vec je veľmi dôležité edukovať našich farmárov. Oni samotní nie sú veľakrát ekonómovia. To sú vyslovene ľudia, ktorí celý život pracovali na farmách, nejakým spôsobom vybudovali a pracujú v tejto oblasti, ale nie sú to ekonómovia. Nevenujú sa tejto oblasti do hĺbky. Bohužiaľ, tam potrebujeme zabrať. My sa snažíme edukovať aj našich farmárov a tým aj edukovať o tom, že tá platobná schopnosť musia jednoducho myslieť aj na zajtra. A zajtra, keď budú musieť niečo vyplatiť, musia mať ten cash. Toto sa dneska veľakrát nedieje. Je to fenomén, ktorý tu máme na Slovensku, bohužiaľ je to tak. Veľakrát sa sťažujú, že nemajú dostatok financií, alebo ich došli neskoro platby, čomu rozumiem, ale oni aj tú ekonomiku mnoho nemajú úplne takto nastavenú. A my z pohľadu našich záväzkov, ktoré máme voči nim, splňame 100% a chceme, aby oni splňali naďalej. Ak je tam nejaký problém, snažíme sa tým farmárom pomôcť v plnom rozsahu. Ako sa nedá. Takže to je to, čo môžeme urobiť my, jedine edukácia a možno aj také nejaké vízie a ukážky toho, kde sme už v rámci sveta etablovaní z našich fariem, ktoré sú mimo tohto štátu, aby videli, že aj inak sa to môže. Po prípade im poradiť, ako to robiť ináč. Zase platí, ale keď chce druhá strana, si zoberie, keď nechce, je to bohužiaľ o ďalšej a ďalšej diskusii a snažiť sa ho presvedčiť. Nie je to naša farma, je to farma v rukách toho daného farma. A on musí pochopiť, či to urobí, alebo nerobí. To, aké sú tie platby, aké sú tie vzťahy, ja nejdem do takýchto detailov, alebo som niekade nejde, ale chce, aby tie záväzky boli vyplácané. Sú aj kontrolované, že či náhodou tam nie je nejaký veľký dlh. Vidíme pri niektorých dokonca farmách, ktoré nám dodávajú, že to tak je, ale viac nevieme robiť, ako robíme. Ďakujem pekne. Spokojný pán profesor. Niekto ďalší do diskusie? Pán rektor, nech sa páči. Dobre, mikrofón. Zapnutý? Je. Vážený pán predseda, vážení členovia Akademického senátu, dovolte mi v prvom rade, aby som poďakoval pánovi inžinierovi Kubovčíkovi za doteraz vykonanú prácu a aktívnu činnosť v správnej rade Univerzity veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach. Pán inžinier Kubovčík je členom správnej rady 2 roky, trochu nezvyčajne, pretože novela zákona o vysokých školách z roku 2022 určovala systém a spôsob, ako si volili alebo losovali funkčné obdobie, takže on si vylosoval 2-ročné, niektoré 4-ročné funkčné obdobie. Ale som veľmi rád, že bol znova Slovenským lekárenským zväzom navrhnutý, pretože niektoré skutočnosti tu už boli uvedené, ja ich aj zopakujem, prípadne niečo doplním. Pretože spolupráca s spoločnosťou, nadnárodnou spoločnosťou Bell je niekoľkoročná, kedy sme podpísali zmluvu o spolupráci a naozaj priniesla svoje plody, či už je to vo forme riešených diplomových prác, ale myslím si, že to bola aj dizertačná práca ešte pred vašim nástupom do funkcie riaditeľa. Takisto aj podpora účasti študentov na Stredoeurópskom pediatrickom kongrese, to už si aj netrúfnem povedať, koľko rokov je táto aktivita podporovaná, čo nám pomáha dostať študentov do tej veľkej praxe, čo Slovensko veľmi, veľmi potrebuje. A vidíme aj to, čo v podstate sa deje v súčasnom období, že tých veterinárnych lekárov je pomerne málo kto si to uvedomuje, a či sú to súkromní veterinárni lekári, alebo je to štátna veterinárna potravinová správa. Ich dôležitosť je tu naozaj, a teraz sa to zvýraznilo, že
aká je ich potreba, čo pre nás, pre potravinovú bezpečnosť alebo bezpečnosť potravín a zamedzenie šíreniu choroby znamenajú. Ďalšia oblasť, ktorou spoločnosť Bell, alebo ktorou podporuje spoločnosť Bell našu univerzitu, je aj finančná podpora. Či je to podpora konferencií, alebo aj podpora samotných pracovísk, ktoré priamo spolupracujú so spoločnosťou, či je to z oblasti hygieny potravín, klinika pre žuvalcov, katedra výživy a chovu zvierat, kedy sme boli svedkami, že každoročne pri sumarizácii hospodárenia univerzita dostala z tejto spoločnosti nejaké finančné prostriedky. Takže to je aj účelom toho, aby takíto ľudia boli členmi správnej rady a mali tak, ako pán inžinier vyjadril v svojom vystúpení, mali pozitívny vzťah k univerzite a pomohli možno aj riešiť niektoré veci, na ktoré aj tu bolo uvedené pred chvíľočkou, aj tie ekonomické a tak ďalej, možno usmerniť, pretože majú skúsenosti v tejto oblasti pomerne veľké. Takže dovolte mi vyjadriť moje podporné stanovisko k tomu, aby sa pán inžinier Kubovčík stal členom správnej rady. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ak môžem, ja sa pridám k tomuto podpornému stanovisku, nakoľko ja ako vedúci katedry hygieny potravín máme asi najbližšie a veľmi veľa spolupracujeme, či už ako spoluorganizátor, organizátor konferencie, ako uvedené diplomové práce, dizertačná práca, prístrojové vybavenie. Tá spolupráca je veľmi dobrá a nakoniec aj tie 2 roky ako člen správnej rady a zasadnutia s členov správnej rady, na ktorých má možnosť sa zúčastniť, sú vždy, musím to povedať, naozaj na dobrej úrovni, vysokej úrovni a je dobré, že máme tých členov správnej rady, ktorí sú doteraz a predpokladám, že budú ďalej pôsobiť. Sú ešte nejaké ďalšie otázky? Ak nie sú, ďakujem všetkým prítomným v prvom rade pánovi inžinierovi za účasť a uzatváram toto verejné vypočutie. Takisto prajem všetkým prítomným aj online prítomným za účasť a prajem pekný deň.